Že on páchal toľko zla, zostal z toho psychicky chorý. Viete, keď ľudia konajú strašne zlé skutky, tak samozrejme to, čo máme vnútri, to naše svedomie, aj keď ho sa snažíme zatlačiť, to svedomie sa nám vždy bude snažiť prihovárať. A niektorí ľudia z toho dostanú takú tú rozpotenú osobnosť.